Ja by som sa ťa chcela dnes opýtať, ako sa cítiš? Mám sa fajn, som trošku v strese, ale každopádne užila som si tento deň naplno. A čo ste dnes pripravovali? Pripravili sme si zemiakový privárok vo forme espumy, taktiež na vrchu je vypražaný topinambur, ktorý je taký fajný, chrumkavý, a použili sme králičie mäsko na špajle a ako fašírku. Čo z tohto všetkého bolo podľa teba najťažšie? Podľa mňa asi tá samotná príprava, lebo si to vyžadovalo úplnú pozornosť a všetko dobre dochutiť, ale zvládli sme to. Go. Keith and Garrett, they've just got all quiet. None of you are working as a team. Where's the lamb sauce? Zvládli sme to. Chceš niekomu v tomto videu aj poďakovať? Určite mojej majsterke, pani majsterke Deverovej, pretože sa mi venovala a makali sme, a taktiež mojej pomocničke, ktorá bola fakt super. A na záver taká otázočka na odľahčenie. Ak by si bola nejaký dezert, ktorý by to bol? Určite tiramisu, pretože je to môj obľúbený dezert. Môžete sa nám predstaviť a povedať, z akej oblasti gastronomie pochádzate? Volám sa Richard Knizner a momentálne na tejto súťaži reprezentujem Slovenskú barmanskú asociáciu, ale rovnako ako miešaným nápojom sa venujem aj káve už posledných 5 rokov. A na čo sa pri tomto hodnotení najviac zameriavať? Tak zameriavam sa samozrejme na objektivitu a na chuť v rámci aj moderných trendov. A ako hodnotíte nášho žiaka Filipa? Určite veľmi dobré, ale viacej vám samozrejme povedať momentálne nemôžem. Že či máš všetko a ty ešte povieš, že ťažká noc. Určite veľmi dobré. Ako prebiehala príprava? Ja si myslím, že veľmi dobré. Prečo ste si vybrali práve takúto výzdobu teda? Improvizovali sme aj s tou témou, pretože téma bola Nová zem, tak sme zvolili takéto niečo. Čo by pre vás znamenalo vyhrať túto súťaž? Tak nemáme z toho veľké očakávania, boli sme tu prvýkrát, ale dali sme do toho všetko, čo sme mohli. Kto vás v tomto všetkom podporuje? Pani majsterka Eva Hanečaková a náš panúčil triedny Jozef Holotňák. Takisto ale aj rodičia a celá rodina. Ja som tu s nimi ako podpora dnes, no a pevne verím, že už ako to dopadne, tak to dopadne, ale je podstatné, že sme sa zúčastnili a že žiaci jednoducho nabrali nejaké nové skúsenosti, nadviazali kontakty s inými žiakmi, no a na budúci rok to bude zase o niečom inom. Sme po súťaži a ideme sa spýtať našej Lenky, teda cukrárky, ako dopadla. Po súťaži sa cítim strašne skvelo, som rada, že už to mám za sebou a som rada, že som dostala aj tú striebornú medailu, aj keď bol kúsok trošku ku tej zlatej, ale tak striebornú aj tak musel takto dostať. Chcela by som veľmi poďakovať mojej majsterke Gabriele Hanačkovej, že ma k tomuto doniesla a že mi dala rady, ktoré som si zobrala so sebou a hlavne aj mojej mamke, ktorá mi s tým tiež pomohla. Lenka, ďakujeme ti, prajeme ti veľa úspechov a gratulujeme. Máme tu naše kuchárky, ktoré sa umiestnili na najlepšom mieste. Sme veľmi pyšné, pretože sme sa umiestnili v zlatom pásme s plným počtom bodov. A určite veľká vďaka patrí našej pani majsterke, ktorá bola úžasná a nás pripravila na to všetko. A takisto som veľmi vďačná aj mojej pomocničke, ktorá zahrala svoju rolu veľmi dobre. No. A naše pocity sú veľmi nečakané, pretože sme to ani nečakali, že skončíme tak dobre. Sme tu s ďalším súťažiacím v kategórii barista. Môžeš nám niečo povedať, ako si dopadol, aké sú tvoje pocity? Umiestnil som sa v bronzovom pásme a pocity sú dobré zo súťaže. Ale mrzí ma, že som mal zle nastavený mlynec. Čo? Zvládli sme to.